V minulom videu som sľúbil, že sa pozrieme na tie najlepšie momenty z Eura, ale pozrieme sa na tých top 10 najlepších gólov z Eura 2024. Pamätám si gól Ardugulera, krásny. Potom si pamätám gól Jamala, samozrejme. Inak neviem, napíš dole do komentáru, čo tipuješ, že budú top 10 góly. My sa ideme na to pozrieť. Pome. Prvý gól. Rodri proti Gruzínsku. Pravdu povedať si to nepamätám. Akože dobre, pekne zakončil, krásne k tyčke proti Gruzínsku. Nakoniec to ešte aj vyhrali Španieli, ale pekný gol, pekne spoza 16-ky, pomedzi nohy hráčovi. Trafil to krásne. Ďalej. Stančiu, akože chlapci, tento zápas som nevidel, ale ešte aj môj starký povedal, že to bol neskutočný zápas. Rumunsko proti Ukrajine a ja som ho nevidel. Videl som skoro každý jeden zápas, ale tento nie. Stančiu, poď. Krásne. Krásne. Strašne veľa gólov spoza 16 padalo toto euro a to bolo tieto góly sú nádherné. Nádherný gól Stančiu. Tiež spoza 16. Zatiaľ dva góly spoza 16. Z dvoch. Poď, tretí gól. Simons, tiež spoza 16 však. Ty kokos, a proti Anglicku ešte aj zaplávala, to nebola umiestnená strela. To bol riadny nadrzovku na klobou. Xavi Simons je tiež talent. Futbal má vystarané, futbal má tak vystarané do budúcna, že paráda, máme sa na čo tešiť. Nádherný gol. Shakiri. Kokos, ja ani neviem, že Shakiri hral. Ale už teraz vidím ten jeho náprach. To zaletí ponad brankára, lebo aj brankár je dáko vysoko, nie? Ty kokos, nemal šancu to chytiť brankár. Krásna zakrútená. Shakiri je proste frajer. Ďalej. Kto? Zakani. Šiestý gól, tiež spola 16-ky. A nie, okej, to je v 16-ke, ale chlapci... S takou ľahkosťou umiestniť. Nádherné. Krása. Čo ti dáva? Modrič chudák. Jaj, počkaj, však... Chorváti nepostúpili zo skupiny. To všetko vysvetľuje tú reakciu. Piaty. Vargas. Nožnice. Alebo... No, okej, okej. Krásne. To bolo presne, aby to vyšlo ponad toho brankára. Krásne. A to aj nemusí byť prudká taká lopta. To stačí, že tak jemne iba kopne, aby to preletelo toho brankára. Nádherné. Brankár, toto aj nemá šancu. Brankár sa iba tak hodí, aby sa tváril, aby vyzeral na kameru, že sa hodil. Aj keď akože mohol to trošku chytiť, nie? Aspoň trošku sa toho dotknúť mohol pre efekt. Kto? Muldur? Taký aj hral, ale videl som volej. Videl som voje, ale meno nepoznám. Bang. Nabližšiu tyč. Takýto krásny voj s vonkajším nártom. Ty môj kokos, Turek. Fakt, že nádherné góly padali toto euro. Krásne, trenérko spokojný. A chlapci, tu je mladý... Koľko má rokov tento chlapec? 19-ročný chlapec predvádza takéto veci na eure. Koľko máš rokov a čo robíš ty? Vidíš, a Jamal? Jamal mal 17 rokov. To je neskutočné, čo títo chalani predvádzajú. Nádherný gol Ardugulera, fakt. A ďalší spoza 16-ky, ale tento je výstavný kúsok. A to bol rozhodujúci, nie? Alebo niečo také, tento gol rozhodol zápas. Ty kokos. Nádherný. Neskutočný chlapec. A ešte keď si zoberieš, že akú má autoritu medzi tými hráčmi. Ja už vidím toho Walkera. A toto je akože top 3 gól, hej? Nie, top 2. Nemyslíš vážne. Nie. Reálne, že mi je smutno. Daj odber, ak chceš, aby gól Bellingema neplatil a Slovensko vlastne tým pádom vyhralo euro.
Jamal. Bang proti Francúzsku. Neskutoční sú títo chlapci. Ja viem, že sa opakujem, ale proste... Čo si? Proti Francúzsku na takejto úrovni vo vyraďovacej časti. To už keď je Mbappé. Mbappé uzná, že to bol dobrý gól. Spoza 16 a ešte zo stredu. Teda dajme tomu, bol blízko stredu. Pozri to. Neskutoční sú títo. Ale Serema. Serema, že čo dali ako top 2 gól. Nie, ja nesúhlasím s týmto. Ja nesúhlasím. Viete, ktorý bol lepší gól? Šráncov. Každopádne, toto bol top 10 gólov na Eure 2024. Reálne bolo to nádherné Euro. Ja som si ho užil. O 2 roky, chlapci, nás čakajú majstrovstva sveta. Oh. Každopádne, dajte odber, dajte like. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute.